skončili utrénu a na chvíľku bude obed, po obede, ako zvyčajne budeme umieť riadím a sme strašne zdraví, ako budeme neskôr už poslušanie. Takže toto je výsledkom na dnešného poslušania, takéto stavba, takýto nejaký monastier. Je vyrobený z krabičiek, ktoré sme robili aj včera. Vyzerajú nejako tak, to sú to vlastne škatulky na ľadan. Ďuri prata poháre po poslušaní. Inak teda priestor, v ktorom sa momentálne pohybujeme, je ideálne monastiera, tu je kút pre čitajúceho. Tu sa nachádza stôl, ktorý teda je momentálne jediným používaným, nakoľko monachov nie je dostatok na to, aby boli aj na ďalších stoloch. A tu je vlastne pult na jedlo. Nejaké ďalšie stoly, obrazy. V chráme sa nachádzajú momentálne reštaurátori, ktorí opravujú fresky, respektíve ikonopis. Krátko pred večerňou sme sa vybrali do obchodu, ktorý je nedaleko dediny, cca 800 metrov. Práve vyberáme vodu. Boli sme v obchode a vybrali sme teda dosť dlho. A nakoniec sme skončili pri chlebe. Takže... Veď si nechcel. Nechcem, to tebe dám. Aha, ďakujem. Sláva Bohu, prežili sme krásny deň. Zajtra idem do nového sadu. Prežili sme kopu krásnych zážitkov. Vidíme sa pri ďalšom vlogu.